celkom úprimný, Peugeot nemá v súčasnosti absolútne nič v ponuke, čo by ma akýmkoľvek spôsobom oslovovalo. V minulosti to však bola úplne iná pesnička a dôkazom je aj dnes predstavený Peugeot 306 GTI alebo S16, ako chcete a z ktorého trhu pochádzate. Veľmi sa na to teším, pretože majiteľ naozaj venoval veľmi veľa času, peňazí a úsilia, aby to auto dostal do stavu, v akom je dnes. Ivan a jeho Peugeot 306 GTI. Celkom určite poteší informácia, že si prvý majiteľ prvého francúzskeho auta v príbehoch aut. Teda francúzske auto som tu ešte nemal. Nie, že by som sa tomu nejak extra bránil, ale ruku na srdce, tých skutočne dobre, pekne a kvalitne upravených a udržiavaných kúskov je pomenej. 306 to je auto, ktoré sa mi strašne páči do dnešných dní. Ten dizajn je veľmi triezvy. Francúzske auta vo všeobecnosti, možno budeš súhlasiť, majú taký problém, že ak tie auta výjdu v rok, 2 alebo o 3 roky, ten dizajn je stále pekný, možno zaujímavý pri niektorých verziách a modeloch, ale po nejakých 5-10 rokoch, na rozdiel od, dajme tomu, nemeckej konkurencie, ten dizajn brutálne rýchlo zostarne. Ale pri 306 ja musím povedať, že aj po tých rokoch to auto vyzerá veľmi, veľmi pekne. GTI i6 je tam napísané, ale ty si mi povedal, že ono sa to volá aj S16 na niektorých trhoch, volá sa to ešte všelijako inak. Takže mi povedať, že čo to vlastne dneska máme tuto? S16 BV6 bola 120 kW motor, 6-stupňová prevodovka, Francúzsko a zrejme nejaké okolie, presné krajiny neviem. S16 Premium bolo nejaké Česko a možno nejaké Švajčiarsko a podobne. A GTI 6 bolo označenie pre Anglicko alebo pre britské ostrovy všeobecne. Okrem toho, aby to nebolo také jednoduché, tak existovala ešte verzia S16, ktorá bola ešte v nejakom, myslím, že 96. začiatku 96. Ešte nemala 6-kW prevodovku a bol tam pridusený troška 110 kW motor. 150 koní cca. 150 koní, presne tak, a trošku mechanický, konkrétne motor, iná hlava. Už sa v podstate nerobila žiadna MT16 alebo niečo podobné, ako sa robilo úplne, že to bola kedy. Existoval VRC špeciál 306 Maxi. Áno, Maxi sa mi veľmi páči. Uvažoval si niekedy, že by si toto spravil svojmu autu, že by si ho dal do toho Maxi bodykitu? Alebo to chceš nechať tak, jak je to teraz? Ono je to taký prirodzený, prebiehajúci proces. Ešte 3-4 roky dozadu som sa takto búchal do prs s tým, že auto ostane úplne v sérii. Budem jazdiť 90 po okreskách a nič ma nezaujíma. Hej. Potom som stretol tých správnych pacientov a nejaké preteky a benzín a zrazu zistíš, že máš veľa peňazí nejak v peňaženke zbytočne, tak kam to oplieskaš. Tak... No tak iní to dávajú, pozri sa, na drogy a podobné zábavy, ty to dávaš do auta, čo teda chválim. A musím aj povedať to, že ty nie si žiadny pouličný pretekár, ty si naozaj človek, ktorý chodí na autoslalomy, na uzavreté trate, na okruhy a podobne. A to ma privádza vlastne k otázke, že prečo si sa rozhodol pre Peugeot a prečo si sa rozhodol pre 306? Ja si viem predstaviť hafo aut, ktoré by si mohol kúpiť a ty si skončil s týmto. Prečo? Ja si myslím, že to bude niekde, keď môj otec si tuším v 94. alebo 5. roku ešte cez avízo kúpil 306 1.4, taký ešte predfaceliftový, hranatejší. To bola fáza 1? Áno, presne tak. A úplný Spartan, nemal ani poslovač riadenia a nie to ešte nejakou výbavou, hej, klasické švihadlá a tak ďalej. No. Tak ďalšie auto bola nejak prirodzene 306, už po facelifte fáza 2, 90, koniec 97 až 99. A od tej 1.6 306 už som ostal taký nejaký pacient a naočkovaný a je z toho GTI 6. Tento konkrétny kúsok si ako k nemu prišiel? Nechcem teda počuť, že ocko ti ho kúpil alebo niečo, ale skôr akože, kde si ho našiel a ako si ho potom zaobstaral? Vďaka nejakej komunite, ktorá bola, alebo ešte stále je ako Peugeot klub Slovensko, Česko, teraz samostatne fungujúce, tak mi bolo poradené, že v Nových Zámkoch existuje Rivalcar, čo je autorizovaný servis a predajca jazdených vlastne Peugeotov. Oni sú tiež tam celkom takí pacienti a celkom si tak vozili počas období takéto autíčka. Špecialitky. 205 GTI, 106 GTI, S16, 405 T16 je u nich doteraz taká jedna zachovalá, ktorá si čaká len na správny rok a čas, kedy pôjde za násobky sumy a tak ďalej. No a zrovna toto jedno tam mal jeden zo spolumajiteľov a tak som mu zavolal s tým, že dozvedel som sa túto vec a čo si myslíš o tom, že by teda išla ku mne? No a potom sme to nejako ladili, najprv tak akože robil drahoty a
No a dopadlo to takto a v zásade sme ostali aj takí vlastne dobrí kamoši alebo známi v zmysle, že chodím si tam naďalej auto servisovať, nejaké také rutinné práce, nemám na to čas, priestor a popravde to ani veľmi neviem sa úplne veľmi mechanicky v tom ždárať. Plus, keďže majú sami skúsenosti s motoršportom, tak vedia poradiť, alebo akože je tam aj takáto vec a chodíme spolu aj na tie preteky, alebo častokrát, takže. A auto si kúpil v akom stave? Myslím, nie je tak, že upraviť si opravoval ty, to sa dostaneme k tomu, ale myslím, že bolo auto vyservisované, že prvé peniaze išli už do úprav, alebo si musel niečo nutne zainvestovať. Ešte auto bolo v úplne sériovom stave. To je ešte taký druhý faktor toho celého, že síce keď už nejaký kus nájdeš, tak už je niečím zmenený. Votuzený, hej. No. Tento bol úplne tak, jak vyšiel z továrne z fabriky. A aj preto som mal najprv také chute, že to nechám tak, jak to je. Aj. No a úplne prvá vec, kupoval sa s nájazdom okolo 133 000 alebo 134 000 kilometrov. A myslím, že prvá investícia bola výmena spojkovej lamely alebo spojkovej sady. A keď sa vrátime k tej špecifikácii, tak sa bavíme naozaj o tej najsilnejšej možnej verzii. To je tá GTI i6. To znamená, že koľko kW máš v sérii? Teda? V sérii 120 kW alebo 160 koní. Teraz si aj meral, že po tých všetkých úpravách, že koľko by tu mohlo byť? Áno. Mám to odmerané. Motor je taký zatiaľ, je tam potenciál ísť na viacej, ale mám tam aktuálne 150 kW odmeraných. 150 kW? Takže nejakých 205, 200 niečo koní. Z atmosférického 2 litra. Z atmosférického 2 litra. Wow. Ale v zásade len pomeniť nejaké veci v hlave, počínajú s vačkami a zo pár detailov, už to není ako keby dlhá cesta. Pomocou ešte ostrejších vačiek sa dá ísť na nejakých 220 s tým setupom, za kým akože tam je teraz. A kebyže už veľmi akože chceš ísť vyššie, tak potom jeden známy Stano Krivák, budú asi aj niektorí poznať, AKM Racing, tak dostal sa s tým na 260 koní, alebo okolo tohto čísla, stále atmosférický motor. Naozaj ten 2 liter má veľmi taký charakteristický zvuk. Čo si robil napríklad na motore také, že... Kované piesty, kované ojnice, z vody. 421 kolektor, s tým výfukom trošku väčší priemer. Sanie je otvorené, zatiaľ ešte pohodné, je tam klasický filter vzduchový. Dali si tam veľmi pekné kolesa podľa mňa, že čo to je zač, tie kolesa? Výrobca je ATS, rada sa volá DTC Ultralight, myslím. To sú ale stále kolesa určené aj do bežnej premávky. Samozrejme. Pozerám ešte na brzdy, že tie tiež určite nie sú také, jak vyšli z fabriky. Vzadu máš aj ten strmeň celkom ešte taký sériový, ale keď sa pozrieme tuto dopredu, tak tu ten strmeň naozaj kričí tá značka Brembo na všetkých, že pozrite sa na mňa. Je to štvorpiestík, predpokladám. Presne tak. A je z... Není to len nálepka, je to originálny strmeň. To som si ani nemyslel, no. Dával sa na modeli 406 Coupe na 3 litre, tuším 152 kW a v zásade je to direct replacement z jedného auta na druhý, akorát brzdové platničky trošku treba vypodložiť. Hej. A to je tak všetko. Rozdiel asi voči série tomuto musí byť brutálny. Rozdiel je obrovský aj s kotúčmi drážkovanými, ktoré majú stred z iného materiálu ako zvyšok, takže by mal by prežiť aj bomby na okruhu, takže sa nevlní, tak je to 100 a 1. To auto asi nie je na každý deň pre teba. Je to auto, ktoré nechávaš v garáži, predpokladám? Presne tak. Cez víkend väčšinou prebiehajú akcie, autoslalomy a podobne, takže tam si s tým zájdem, posúťažíme a potom to väčšinou na nejaký týždeň alebo na nejaké obdobie skovám. Finito a máme ešte druhé auto okrem toho. A slalome tam samozrejme je to hlavne o podvozku, o pneumatikách. Ten podvozok, ktorý tu je, máš to auto pekne znížené. Aký podvozok tam máš? Je tam KV. Kávečko, variant 2. Staviteľný tuhostne výškovo. Vzadu mám na zadnej náprave tuhšie torzné tyče, respektíve hrubšie. Pôvodné sú nejakých 19,5, sú tam 23,5 podľa Peugeot Sport Group N pre 306 nejakú kategóriu. Čiže N-kové veci. A samozrejme tlmiče ešte, ktoré držia celú torznú nápravu, tak sú tiež kávečko. Bola to jedna celá veľká sada. Kávečko asi patrí k tým najlepším výrobcom na svete. Ale výborné je, že stále sú to veci, ktoré sú aj do bežnej premávky schválené, takže veselo s tým môžeš behať. Má to auto samosvorný diferenciál? Je tam samosvor, nie z fabriky, ale teda dodatočne značka je Quive. Tak poďme sa pozrieť, čo máš pod kapotou. Teda ten 150 kW 2-litrový atmosférický agregát.
Pozerám, že tu máš tieto rýchlo upínace spinky, alebo ako sa to volá správne? Zámky kapoty. Zámky kapoty, dobre. Pozerám, že motor vyzerá celkom sériovo. Tu by som možno akorát povedal, že teda okrem rozpery, ktorá pomerne mäkkú kaslu vystuží a prejaví sa to do volantu v zákrute, tak ešte k tomu podvozku, k tomu kávečku, tak mu sekunduje horné uloženie. Je to takisto anglický aftermarketový diel, kde si vieš nastaviť, je tam fixný záklon tlmiča plus odklon a je štelovateľný od nejakého 1 stupňa až do 4,5. Okay. Takže vieš si nájsť nejakú úroveň, ktorá ti vyhovuje alebo na typ použitia auta. Tento prázdny priestor je ešte tým, že pôvodná batéria bola vymenená za ľahkú litiovú batériu. Celkom dobrá úspora a ani nie až tak nákladná v porovnaní s ostatnými. 900 gramov váži litiová batéria, pôvodná batéria mala asi 15-16 kg, plus sa presunula do interiéru, takže to zmizlo z nad prednej nápravy. Pozerám, že v interiéri ty ho máš aj dosť odľahčený, čo sa týka vybratia niektorých vecí. Pozerám, že napríklad si vyhodil aj reproduktory von, vyhodil si rádio, máš tam len tie ohyzné digitálne hodinky, máš tam tlačidlo klimatizácie, nechal si ju v aute alebo je vonku? Klimatizácia samozrejme vonku a išla rovnako rýchlo von ako tie repráky. Áno. To je jedný z pôvodných vecí. To rádio tam trošku dlhšie vydržalo, ale potom s pribúdajúcimi úpravami stratilo úplne zmysel. Koľko si asi odľahčil z toho auta? Alebo koľko má hmotnosť? Vážil si to? Myslím, že sa pohybujeme okolo tých 1000-1050. Čiže 200 kg ráta, že si dal dolu? Myslím si, že je 200 kg dolu. Jednak tým interiérom a druhak aj tými malými detailami, ako vyhadzovanie zbytočností z okolia motora. Tá jazda je taká, jak by človek očakával od tohto auta, že tvrdé, vykuchané, hlučné. Vrzgajúce. No asi by som s týmto nechcel ísť z Bratislavy do Trnavy, čo sa týka nejakého pravidelného jazdenia, lebo toto človeka dokonale vytrestá, ale zase viem predstaviť, že na tej trati je to výborné. Hlavne také zvuky počujem zvonka. Keď brzdíš, samozrejme to strašne píska vďaka tým brzdám, ako čistý závodiak. Je to kombinácia platničiek a tých strmeňov. Tie strmene, to je zaujímavosťou, už na tých 406-kách boli dosť pískajúci, tak ešte sám Peugeot to vtedy riešil, akoby závadu, hej? Áno, nakoniec to dopadlo ako, že it's a feature, proste deal with it a... není to bug, ale feature. Tak, ale keď ideš bomby a ideš napríklad na tej celovej rovinke, náš domáci okruh, tak tam ani nepípnu, lebo tie dáš im ten priestor, proste idú naplno, sú ohriaté, žiadne vibrácie sa neprenášajú, takže botiku. No. Akože mne sa to aj páči celkom, na takom závode, ako to patrí k tomu. Hej. Tuto máme rovinku, tak môžeme vyskúšať. Dáme si dvojku. Sme tak v 4000 otáčkach, čo je cca tam, kde začína ten pík. Áno. Veľmi pôsobivé, musím povedať. Akože, není to najrýchlejšie auto na svete, čo sa týka zrýchlenia, ale vzhľadom na ten výkon a na to, že to je taká krabička a že to potrebuješ mať obratné, tak... A máš plus 100 kg ešte teraz na palube viacej. No, to, čo počuješ, tak to je skrátený stály prevod. Tam máš tie ozobenia na takom celom šneku, do ktorého zapadajú potom prevodovkové kolieska jednotlivé. Čiže pomer máš aký teraz? Pôvodný je 4:1 a toto predĺžuje, teraz skracuje na 4,75:1. Poviem ti to v iných číslach asi. Jednotka obmedzovač bola predtým 70, dvojka 110, trojka 150, pomerne dlhé, nevhodné na ten slalom veľmi. Jazdil si celý čas na dvojku a častokrát si potáčal. Teraz každá tá rýchlosť klesla zhruba o nejakých 25 km za hodinu. Skrátil si prevod a táto páka samotná, to už očividne nie je sériová. Áno, je to opäť jeden z aftermarketových dielov na športové účely. Vyrába sa to v Anglicku. Robí to firma Satchel Engineering, čo sú, alebo skratenie SatShift. Áno. SatShift a oni v zásade vyvíjajú takéto radiace mechanizmy, okrem iného pre Peugeot, Citroën auta. Toto je radenie a riadenie, že tiež je tu nejaká zmena, že už tu nie je pôvodné z 306 GTI, ale zo súrodenca. Áno, súrodenec Xara VTS, len prvej generácie, čiže rok výroby 97-98, len v prevedení 120 kW motor, tento istý a 6 stupňová prevodovka. A tieto typy aut, alebo tieto Xary konkrétne, mali od jedného dorazu po druhý doraz volantom 2,4 otočky a s trošku inou strmosťou než pôvodná verzia, ktorá má 3 otáčky od jedného dorazu po druhý, čo je super na tých slalomoch opäť, ale aj pri bežnej jazde, že netočíš jak s vysokozvyžným vozíkom, ale v zásade všetko vykryješ týmito pohybmi. No skúsim naštartovať teda tie budíky typicky Peugeot. No a už vibrácie sú tu.
Celkom zaujímavý pocit toto. Ber to ako také zatiaľ nie. Nie, ale akože páka je dlhá, tak by si čakal, že to bude Ikarus, ale... Dobre, tak radím jednotku. Ten plyn je akože dosť ostrý. Dotkol som sa len plynového pedálu. Je tam odľahčený zotrvačník a trošku okolo obmedzovača, teda okolo voľnobežných otáčok je to také zvýšené, dá sa povedať. Nevieš, čo si zaradil, čo? Keramická spojková lamela, takže zaberá, že vôbec sa potom cvakne. No, skúšam zaradiť dvojku. Tady sa na ciťovať pozerá teraz, že nám pískajú brzdy. No. Napríklad ten pocit z toho volantu, z toho strmého riadenia je fantastický, lebo ja fakt len zápestím troška myknem a ops. Toto je auto, ktoré si musíš obliecť. Dokým ho nemáš trošku tak oblečené, tak budeš jazdiť jak taký šašo, vieš. Hej, presne tak, ako... Páčia sa mi aj tie zvuky, všetko. Teraz... Trojka, štvorka. Veľmi príjemné je to radenie, ale naozaj, ako hovoríš, že musíš si zvyknúť, lebo ináč budeš triafať tie rýchlosti, hľadať ich tam. Čo je taká najväčšia slabina týchto aut, alebo že už si tu niečo musel naozaj také opravovať, čo typicky sa kazí? Mne osobne sa nestalo našťastie nič závažné. Pokiaľ dodržuješ tie základné pravidlá, dobre mazať, pravidelne meniť, nešetríš veľmi na tých dieloch, že nekupuješ nejaké totálne Číny a AliExpress a podobne, tak sa ti to odmení tým, že to niečo znesie a častokrát aj tie bomby. Akože auto sa vôbec nešetrí veľmi, nejak som sa s tým nemaznal nikdy a nič proste fakt, že vážne, že čo by ho znepojaznilo alebo čo by bolo... Motory sú napríklad držiaky, že nie je s motormi problém? Inak by som to povedal, vďaka tomu konceptu, že to je stará atmosféra zo starej školy, nemá sa moc čo pokaziť. Možno obmeníš, keďže je to Francúz, tak musí mať to svoje, že sem tam nejaký snímač obmeníš a podobne, ale inak nie. No za mňa, ako ja som príjemne prekvapený, hlavne ten podvozok, že nie je to taký kostitrás, ako som si myslel. A napriek tomu, jak to auto sa plazí po bruchu a jak je znížené, tak je to celkom fajn. Príjemne to radenie, to aj radenie, aj riadenie, v tom zmysle, že naozaj absolútne ostré, presné. Jednu výhodu to pískanie má, teraz som si to mohol overiť na tých cyklistoch, že ty trošku len pribrzdíš a ten cyklista hneď vie, že si za ním. Teraz sa plazíme 40 zhruba, necelých 50. Ale auto hučí, keby sme išli 150? Áno, takže ak by si niekto myslel, že to strašne rúbeme cez jedinu, tak nie. Strašne rýchlo to je do otáčok s tým zotrvákom. Krása. A pri tej akcelerácii strašne to hučí. Je to pekné, Je radosť zošoferovať, tešíš sa do toho auta, keď si sadá, že vieš proste, že máš sa aj previesť teraz s tvojim Peugeotom a je to stále pre teba aj po takom dlhom čase taká odmena, že idem sa povoziť, teším sa? Je to taká srdcovka a väčšinou sa teším, lebo keď si ho obliekam alebo keď si niekam idem, tak je to z 90% zrovna na ten pretek. Takže viem, že ma čaká pekný deň plný emócií, postretám kamarátov a okolo tých slalomov a to je veľmi super komunita ochotných, nápomocných ľudí, ktorí zdieľajú proste ten koníček a je to taký pre niekoho relax, že sa vyvalí, ja neviem, k bazénu, vieš, na celý deň a grilluješ tam tie stejky a toto je zase také niečo iné. Ale ty nemáš deti, že? Nemám, ešte nemám. Dobre, tak potom sa porozprávame, keď budeš mať prvé dieťa, troška sa ti zmenia priority. A ešte mi povedz poslednú vec, čo sa pýtam úplne každého na konci videa, že ak by si dostal šancu, že niekto toto auto od teba kúpi za cenu, ako si povieš, aké ďalšie auto by si bol ochotný a schopný kúpiť? To je úplne jednoduché, 306 Maxi. Tak